My sme tiež mali u nás na dedine takúto jednu ženu, ktorá bola známa tým, že my sme vedeli, že ten jej muž, že on je pri nej tyraný, že naozaj to mal ťažké. No. A on keď, viem, že to si pamätám, keď ešte ja som chodil za mojim starým otcom do krčmy, on tak vždy bol v rohu, hrali tam tí chlapi tie karty a bol taký jeden srandista tam, ktorý si z neho robil srandu, že mi sa tak vyklonil, chcel ho vystrčiť, povedal, Jožo, žena ti ide. A on v tom momente pustil tie karty a zosunul sa pod stôl. A už keď mu to urobili štvrtýkrát, tak už spovedal, chlapi, už mi to nerobte. A vtedy išla. Vtedy išla. Ale viete, čo sa stalo? Ona vtedy prišla a on, ak si už hral karty, on nejak ju zbadal, on jeho odkrvilo. A teraz ona nám povedal, a ty tu čo robíš? A on nejak nevedel, čo tak povedal. Andrej ma nevaroval. A ona sa otočila, a tak ty ho v tom ešte podporuješ. A on tam tak dostal ten Andrej, že ovtedy už neurobil ani jeden vtip. Normálne takto chodil s tým monoklom. Ale keby vedel, ako sa stať neviditeľný.